virtuálne podľa mňa niečo vymyslené. Niečo, čo sa naozaj nedá zažiť. Realita, ktorá je nejaká nadprirodzená, niečo, čo sa v skutočnosti nemôže stať. Veľa rôznych zaujímavých vecí. Je to nejaká jednotka v fotoaparáte. Babka hovorí, že pixel je krabica, ale to asi nie. Megapixel? Asi je to nejaké optické sklíčko. Nejakými okuliarmi. Nejakou sondou alebo niečím. Špeciálnym rentgenom. Sono alebo nejaké podobné, len na celete. Zamrazíme ju a rozriaždíme. Dáme ju do nejakého pohára, zalejeme ju vodou, do mrazničky a rozbijeme kladivom. Ružela mať nebudeme, či rozbíjať. Keď meteority do seba narazia, tak vznikne výbuch, alebo keď hrom udrie. Keď sa o niečo trie alebo bachne napríklad. Keď do seba niečo napríklad narazí, napríklad ruky alebo nejaký predmet. Zvuk napríklad, že sa o seba niečo buchne. Jazykom o podnebie. Bach! Chceš vedieť viac? Zaujíma ťa, ako funguje svet? Príď na virtuálnu realitu bez hraníc. Tešíme sa na vás!